Takže zdravím. Čiže tu je magnet zalepený v časti preklapacieho zariadenia. Tu je druhý magnet v druhej časti preklapacieho zariadenia. No a vlastne teraz uvidíte, ako sa priťahujú, ako držia spolu. Narábam s nimi, nič nepovolili. Teraz keď vložím medzi to asi 4 mm bizmut zmiešaný s olovom, tak sa to priťahne, ale ani to nezdvihne. Čiže ten tieňací efekt tu je. Asi 50 na 50 alebo 1 k 1. Ale pokiaľ dáme medzi to bizmut a olovo zmiešané, tak to tieni a v dosť veľkej miere. Asi takto, že to ani nezdvihne. Ešte raz ukážem tak. Ťažko to ide oddeliť aj. A keď je bizmut s olovom medzi tým, tak to ani nezdvihne. Takže asi tak. No a vlastne tým sa potvrdzuje, že bizmut s olovom tieni, nie však ešte v dostatočnej miere. Keď sa ešte pripojí k tomu, buď mu metal sa s tým zleje dokopy, alebo sa prekryje olovo s bizmutom zliaté, zvýši sa ešte určite účinnosť tohoto tienenia. Takže tu sú tie odliatky z olova a bizmutu. Len problém je, ako som povedal, v jednej rovine dochádza k vyrovnaniu síl, vlastne k rovnováhe síl. Vlastne tým, že magnet tlačí toto sem, preklapacie zariadenie na vodiacu dráhu, tak tu sily sú vyrovnané a je veľký tlak na vodiacu dráhu. Čiže preto sa kolečko ťažko otáča a nechce sa to vlastne točiť. No a tu dochádza k rovnováhe síl. No a plus dochádza k rovnováhe síl. Teraz už tu už nie. Tu už nie, jaksi. Ale dochádzalo k rovnováhe síl aj tu. Čiže vlastne je to komplikovanejšie, ako sa zdalo. Bude treba prerobiť celý preklapací systém a zariadenie, ale teraz už viem, že bizmut tieni s olovom zmiešaný. No podstatnú časť, takých 50% asi tieni. Je tu ešte potom ďalšia možnosť, že pridať k tomu mu metal, sa to volá. To by ešte zefektívnilo snad tienenie. Ale neviem, či sa dá mu metal taviť, tak ako bizmut a olovo. Po prípade bizmut a olovo zmiešané a odliaté prekryť tým mu metalom a zvýšiť vlastne tieňací efekt. No uvidíme. Bude sa to postupne zase vyvíjať ďalej. Takže uvidíme ako ďalej. Zatiaľ toľko, majte sa. No takže už len na záver toľko, že vlastne potvrdilo sa, že bizmut a aj olovo, čo sú diamagnetika, tienia z časti magnetické pole. Pri zliati olova a bizmutu je to asi tak odhadom 50% na tienenie. No a keď by sa pridal ešte mu metal, buď prekryť tie odliatky z bizmutu a olova, alebo po prípade rozstaviť takisto mu metal spolu s nimi, tak by sa ešte podľa mňa zvýšila efektivita tienenia. No a tak by sa to dalo realizovať, ale treba ešte teraz popracovať na preklapacom zariadení, no a postupne sa to všetko vyvíja tak, ako veda a technika sa vyvíja postupne a
stále prichádza človek na nové veci. Asi toľko, no a zatiaľ sa majte.